Bratislavský velodróm na Tehelnom poli bol kľúčovým miestom slovenskej cyklistiky. Otvorený v roku 1952 na ulici Od Bojárov, bol prvým športoviskom s klopenou betónovou dráhou na Slovensku. Bol pomenovaný po cyklistovi Vlastimilovi Ružičkovi, ktorý ho ako prvý vyskúšal. Velodróm sa stal centrom tréningov a pretekov. Už v roku 1954 hostil majstrovstvá Československa, neskôr aj medzinárodné podujatia. Vyrástli tu legendy ako olympijský víťaz Anton Tkáč. Osud bratislavského velodrómu sa začal meniť v roku 2006, keď ho prevzal Slovenský zväz cyklistiky, neskôr súkromná firma s plánmi na výstavbu bytov. Mesto však nesúhlasilo a získalo pozemok späť. V roku 2010 bol velodróm zbúraný pri rekonštrukcii zimného štadióna a počas majstrovstiev sveta v hokeji slúžil ako parkovisko. V roku 2017 tu vznikol park Jama, moderný priestor so športovými dráhami, ihriskami a zeleňou. Velodróm síce zmizol, ale namiesto neho vznikol moderný priestor plný života, kde dnes môžu športovať a oddychovať všetky generácie.